Hello Darlings, replay číslo 2 zo série, pošli mi replay, nech sa zasmejem. Jako, ľudia, ja neviem, čo vy hráte, ale toto je moc, ako, ježiš, zas to nejde do piči. Nenávidím toto, fakt. Wargaming, Wargaming. Čo ty si za hovado? Trošku to zrýchlime. Hoši a holky, dvaja bratia, Neptun v akcii, Ujo Pompej poslal replay, toto trošku. Toto trochu zrýchlime, kým dojdeme k tomu kepu. A musím povedať Neptuňáky, akože došlo mi teraz niekoľko replayov na Minotaurov, Neptunov a neviem čo všetkého, takže ja si urením úplne všetky. Nech nerobíme nejaké akože rozdiely medzi hráčmi, aby sa nepovedalo, toto je trošku ešte zrýchlený pohyb dopredu. Je to strašne veľa na komentovanie. S Neptunom nám ide zaliesť do boku. Hráme to so Smoučikovým Neptunom, nehráme to na radarový Neptun. Už svietime. Čo za normálne okolnosti, ako kámo ja zasvieti, tak už to po mne letí minimálne z 5. Bohužiaľ St. Louis s boostom na takú vzdialenosť, tak to je strela nejak hovado. Vidíš to? To isté to Jugumo, kámo. Na 12 skillákov s Neptunom. Neptun dáva dobre bomby do DD-ček, ale tie APčka akože fakt tie DD-le vedia trhať. Lebo to sú nízkorážne APčka, takže tie fakt robia tým DD-čkám veľmi, veľmi zle. A hlavne ten počet granátov je teda úžasný. Ale neviem, či tam niekto píše. A Chabot Derven, Una Lagar... Aha, tak neviem. Aha, Pompej má kolečko na myši, všimli sme si, výborne. Funguje mu. Nie, kakad. Vy ma zabijete tými replayami, fakt. Ty kakos. Hydroaktívne nemáme, aj napriek tomu, že sedíme v smouku, čož teda je dosť halus. Ja viem teda, že Kitakaz je vedľa teba, ale priateľu, keď na budúce budeš sedieť s nejakým križníkom v smoučiku a nebudeš sa hýbať, tak si pusti hydro a hlavne buď pripravený odísť. Tu už dávno mal byť nasmerovaný tak, aby sa dokázal vyuhľovať. Keby tam teraz bola jedna normálna loď, tak Neptun je dead, ale samozrejme to by neboli replaye, keby to bola normálna loď nejaká enemacká oproti. Seattle pustil radar, kámo Seattle ide stredom mapy. Dvaja bratia, no pomeň na to, dívej sa na tú minimapu. Seattle s aktívnym radarom, tu nevidíme nič. Absolutne, na celej tejto strane mapy není nič, ty vole, okrem Juguma, dívej sa. Kitakaze, Seattle, tam je, Neptun je v strede mapy. Tu je Jugumo, takže aj napriek tomu, že tuto Pompej s tým Neptunom stal úplne že na samovraždu, tak v podstate nikto mu nemal čo spraviť, pretože jediný, kto tu zjavne je ten St. Louis. A keďže nemáci majú dve bitevky, obidve aj Jambard a Georgia sú na opačnej strane mapy, tak ako... Tu sme si pokrajali trošku dedlo. A tu sa nám začína situation, ktorá ako, je dých berúca až dých vyrážajúca, až v podstate si povieš akože tak pekne z plných plúc od srdca what the fuck? Alebo čo sa kurva stalo? Asi je vám úplne jasné, o čom sa ideme baviť. Čo tam nastane? Krista, ja vám hovorím, kde na toto vy chodíte? Čo vy hráte za hry? Čo vám to dáva do týmu? Ja sa musím sa nažiť jak mŕtka o každý ten cap a mám hepoj sa na toto. Kitakaze. Čo môže robiť Kitakaze proti Neptunovi? No tak akože zastaviť sa samozrejme. Lebo veď on není vôbec akože... On ani nemierí tými delami, dívej sa na to. Kitakaze ako nemal ani snahu mieriť delami. Takže toto bol oficiálne normálny ničivák, len mu to nezapísalo, pretože nechápem prečo. Do toho nám dojde druhý Neptun, pozrieť sa, že načo tam skapala tá kitina? Lebo akože ja tam vôbec nemám hydro, ja vôbec neviem, že je Neptun, takže až teraz začal mieriť delami. Prečo zase mierime mierne nad hladinu, tak to akože nechápem, ale citadely chvala Bohu padajú. Neviem, prečo nemieríme priamo na hladinu, ale každopádne ešte len citadel doma. Teraz a tretí. Počkaj, zomrela tam Kitakaze, zomrel tam Neptun, čo tam bolo? No, tak ako pozri sa na to. Toto, že ho netrafil kámo, tak toto je niečo, čo ako doteraz nechápem tomu. Teraz mu naložil, aj tak ho nezabil. Tu sme si proste, teraz to až zarátalo ničiváka. Takže v podstate z hry, kde bolo nastrelané hovňo, sme v podstate došli do stredu mapy, kde sme si našli troch botov. Asi musím niekde začať do tých replayov dávať tie hlášky od nás TSK,
Ja by som normálne prisahám toho Peťa teraz, jak počujem bod do piči, tak mi normálne cuka kutík mi. Hoši, ja neviem, jak vám to zakomentovať. On došiel s Neptunom, normálne to tam vymláskal, jak proste, jak Terminátor. A ty chla- a zasa, druhý replay po sebe, chlapci sa chodili pozerať. Čo tam predo mnou zomrelo? Neviem, kukni sa, jeb. A, haló, chlapci, nie ste, ten Seattle. Ešte ste tam? Aha, tak ne. Nie, ty kokot. Ja omdlievam normálne. Piči 6.13 ráno a tu je... Toto je moc proste. This is too much. Toto je ako... A to pritom s tým Neptunom od začiatku ako pozične úplne špatne. Nevedel sa zaspať za ostrov. Nevedel nič tam, ako zle post. Tam jedna bitevka Neptun není, ako to bol, to mala byť dohratá hra za... Fakt, ako pár minút malo byť po hre. Jak tam zle stál pri tom ostrove, ešte na radare, ešte jak dlho, ale... tak ako... Dojdeš do situácie, kedy tie bitevky nemácké idú na jednu stranu, lebo to je to, čo vždy hovorím, že treba všetci musíte z jednou stranou, nezabudnite všetci, a chodiť treba do jedného kepu. Ale tak, že všetci sa pred tým jedným kepom ešte zastavíte, hej? To je ten lepší prípad. Takže keď už je vás tam tak veľa s dvoma bitevkami, tak to netreba zobrať ten kep, ne? Zastaviť sa tam treba, jednoznačne. To je proste moc. Počkaj, tu ešte... Ja to... Domne som... Čakám, čo nám tu vyjde, lebo Georgia tam žije, Jambard žije, ale ešte je tu niekde, by to malo byť Jugumo. Boh vie, kde. Ešte Jutland. My tu zatiaľ bereme C-čko. Samozrejme, nikto nás nevidí, lebo tak ako Jugumo naľavo, Jugumo napravo a úplne nám je to jedno, proste Jugumo stop spotom, ale... Veď akože nás nikto ešte nespotol všetkým, ja nemákom je absolútne jedno, že my vlastne bereme cap na ich strane mapy. Absolutne, tam sa to proste nerieši. Enemáci si povedali, že bez kepu je život ľahší. Aspoň sa nemusel starať o tie body. Proste ja nechápem. Normálne nechápem. Toto je moc. Typhoon Demolizier. Tak to už chápem. S takým nikom. Keď som hovoril o tom Sir Pinkal Tengin Tingon Tong. Minulú hru, tak ako tento Typhoon Demolisher, tak to je kôň v stajni číslo 2. Normálne asi budeme robiť nejaké tie dostihy a sásky z tohto. Nie, toto je proste paráda. A, došlo Jugumo, pozri sa. Výborne, Jugumo, dobrý deň. My sme Neptún, my sme tzv. Anti-Dede loď. Toto bol takisto ničivák, zase to nezarátalo, však načo. Tomič E66, fajn. Aj ten sa len došiel pozrieť, čo mi to tam keplo. Fú, hoši. Hoši, to je moc, ale jako vocať a pocať, hej? Alebo, jak povedal klasik, čo je veľa, to je málo. Proste hrúza a desa, fakt. Zasa sme lokalizovaní, predpokladám, že to je Jutland. A, není vidno, pozor. Ej, Didi a Head? Ne, to bol Seattle, kámo, a letí to. Varovaní pred príchozí palbou, no poď mi. Kámo, a Seattle si dá do nieku profesor a zastaví sa Broadside. No, tak ty budeš profesor, ale na Darwinovej škole. Ty, môj tiket. Ježíš, a dívaj ho chlapca. Veľká ráže, spojenec, no jo. Tak, Kraken doma. Dostali sme si to trochu počuní, ale... Ešte Jutland. Miloš Buržovič. Ešte, že je to len Srb. Jaj. Á, tak... Ešte nám tam niečo napadalo. Samozrejme hydro, neviem či... Aktívne, neaktívne. Je tam spot? Od Jutlanda. No poď, teraz už kolečko není, tak to možno kolečkoval zo štartu len tak for fun. Čumákem. Toč doľava. Ne? Stále ne? Ne?
Si odhalený, svietiš? Hm? Kde bude dedečko? Taká otázka. Kde by asi mohlo byť? Hm, Smouku asi už nekeď si celý čas svietil. A, je to tu. Kolečko sa znova objavilo na scéne v najnevhodnejší moment. A Miloš Buržovič dostalo Dajovi, chvala Bohu. Ale ako treba uznať a treba povedať, že je to pekné. Hoši. A my sa tu trápime s tými hrami na top tíre. My sa tu snažíme zahrať proste na ako na takú tú akože kvalitu a všetko a tak 158 s Devinovým Neptunom, s tým kartonom, do toho Kraken, veľká ráže spojenec, ničivák 1, čož osobne si myslím, že mali byť minimálne 3 alebo 4, pretože ako ten Seattle tam chcipol extrémne rýchlo, tie DDčka obidve, vrátanie toho Juguma na konci a Kitaka na začiatku tam bolo okamžite pochcipané. Tam nebol veľký delay medzi strelami na to, aby to nebolo akože do toho momentu. Nechápem, toto trošku zrýchlime. Prečo tam nebol tým pádom jeden ničivák, druhý ničivák. No a Benemáci v podstate, pozri sa. Jeden utekajúci Neptún, ktorý není ako tento Neptún. Tak to vyzerá tabuľka ku koncu. 4 kg mala Azuma, CZSN, Pepe Boss. Pompej 5 kg. Tak československý takýto náhodný stred v bitke zabezpečil 9 kg. Ja som k tomu dostal konečne screenshoty na konci. Takže 1.58.961 na Neptuna, neskutočne super výsledok. Vrátane toho, že je to veľká ráže, krake na všetko ostatné, akože klobouček dolu. Neptun 50 000, Seattle 46, Kitty na 18, Jugum 8, Jutland 13 500. Ty akože XP a Govado a teraz dvíjaj tú tabuľku. Base XP 3565 Base XP. Kámo, to sú Base XP jak hovado a to je v devinách, čistá devinová bitka a Base XP také, jak keby si vyhral normálne 3 jackpoty. Neskutočné. Jako dobuchané tie DDčka išli, tie DDčka tam spravili neskutočne veľa. Jako to je proste výsledok, jak se vyňa dobrý, neskutočne dobrý výsledok. Neuveriteľne. Takže, jako klobouček dolu, gratulujem k úžasnému výkonu a samozrejme do mailu kodík ako všetkým každému, čo to sem posiela, dostanete kodes, tak niečo budete v ňom mať pekného, došli len nové kódy, ktoré mi nestihol kočiťak ukradnúť, takže nestihol to rozdať na streame, tak som pošetril na videá nejaké. Takže dostanete kodík obratom, všetci čo ste poslali replay, také akože zaujímavé, čo budem uverejňovať a díky moc teda, díky Ujovi Pompejovi, ešte raz gratulka k peknej hre na konci a vám díky moc za pozeranie a počujeme sa v ďalšom videjku, bude ich veľa. Takže zatím, pa pa.